Ty vole. Nádhera. Takto si krúžime nad Žaškovom, choď. Pod nohami, sraľ. Tak, to už ide, 1300 za chvíľu. Nazdar! Sorry, že točím opačne. Jediný mláček, čo tu je. Myšom si video spravíme. To je už v mraku, nie? Že, Myšo? Taký opar, že? Thank you.
1700! Koľko to má dávať? Nevieš, hej? To slabne. Akú krása, ty vole! To nejak nestúpa! Konec! Kde je ten mráčik? Ideš? Výška na odlet, nie? Že malá výška na odlet! Nepočuť sa cez to ruško do ríti. Už to nejak nech sa aj zvyšie. Ako 1800 mám aj na kúpisku pozrieť, ak tam takéto letí.